ja by som chcel, teda konečne sa môžeme tešiť, že mali sme oslavovať, by som povedal až tak, že teda 12. júna, to si budeme ten dátum podľa mňa pamätať, Európska únia schválila úžasnú vec, je to pakt nejaký veľmi dobrý a naozaj si musíme, migračný tak pakt, takže sa nám konečne splnil sen a mali by sme si už len na čo napísať, že veľkome Oberstrudermann a proste vítať všetkých takto na nástupišťach, na letiskách, na autobusových staniciach a tešiť sa a poprípade im kľudne ešte ponúknuť aj svoje bývanie a my sa odsťahujeme niekde vedľa. Takto priatelia, dúfam, že ste pochopili, že my traja, Jozef, Denis a ja, sme proti masovej migrácii absolútne a sme proti moslimskej migrácii, sme proti nanútenej migrácii. Denis sa upresním, 12. júna 2026 sme naozaj otvorili hranice vrahom a násilníkom. To je vražedná politika dnešným dňom, to znamená 12. júna nadobudol účinnosť a stal sa záväzným nový, čiže nadobudol účinnosť a stal sa záväzným aj pre Slovenskú republiku migračný pakt Európskej únie. Čo to znamená? Čiže podľa tohto migračného paktu na vonkajších hraniciach EÚ, a napríklad my máme vonkajšie hranice aj s Ukrajinou EÚ, aby sme si rozumeli, zo všetkých iných strán máme tam Poľsko, Česko, Rakúsko, Maďarsko, tak to nie, to sú členovia EÚ, ale na vonkajších hraniciach EÚ, napríklad na maďarsko-srbskej, to je tak najbližšie, nedávno som cez ňu išiel, v polovici mája, alebo na maďarsko-ukrajinskej, alebo aj slovensko-ukrajinskej, už nebude možné zadržať nelegálnych migrantov, a čo je teraz podstatné, a vytlačiť ich späť za hranice. To, čo napríklad robili Maďari, povedali, nie, toto sú moslimskí migranti, oni prišli, vytlačili a tak ďalej a postavili tie ploty. No, vlastne zločinecký migračný pakt, ako drvivá väčšina posledných zničujúcich nariadení Európskej únie, budeme musieť ich, teda tých moslimských migrantov, zaregistrovať. Budeme mať takúto povinnosť. A až do rozhodnutia o ich žiadosti o azyl musia zostať v prijímacích strediskách, čiže napríklad na Slovensku, ktoré by podľa paktu mali byť, dávajte pozor, viacej otvorené ako zatvorené. Čiže Európska únia nás núti napúšťať sem vrahov, násilníkov, znásilňovačov, o ktorých vlastne nič nevieme. Mnohí prichádzajú bez kadejakých papierov a tak ďalej, úmyselne. My ich máme držať v nejakých polootvorených zariadeniach a teraz dávajte pozor, štatisticky je dokázané, že Európskej únii sa kladne vybavuje 40% žiadostí o azyl, čiže 40% vodie dnu. A teraz čarovná pointa. Zo zamietnutých žiadateľov, čiže tých zvyšných 60%, 70% žiadateľov o azyl, v väčšine z Afriky, Ázie a tak ďalej, sa nepodarilo vyhostiť územia únie a zostali tu. A potom páchali tie vraždy, znásilnia a tak ostatné veci. Vidíte, že horí Belfast, vidíte, že horí Írsko, ale myslím si, že Angličania, ak nechcú byť absolútne vytlačení z toho územia. Jednoduchá vec, choďte sa pozrieť do Londýna, v niektorých štvrtiach už klasickú britskú krčmu v Londýne neuvidíte. Proste už ste Pakistan, India, Nigéria, všetko, čo vás napadne, len to nemá nič spoločné s tou klasickou Britániou. Takže podľa paktu budú musieť členské štáty buď prevziať, a teraz sa bavíme o 100 000 migrantoch, len pre porovnanie, Afrika má 1,3 miliardy obyvateľov, Ázia 5 miliard. To je dokopy 6,3 miliardy a z toho vám chcem povedať, že nás je 5,4 milióna. Takže oni nás tu prečíslia ako nič. No, takže podľa tohto migračného paktu, ktorý nám nanútila Európska únia a zločinecká Európska komisia a ešte zločineckejší europoslanci, ktorí vlastne svojím spôsobom je to prijaté na takýchto úrovniach, buď tých migrantov príjmeme, alebo budeme musieť výpalné, ako vždy, zaplatiť Európskej únii, lebo cieľom Európskej únie je zničiť národné štáty. Čiže napríklad migranti zaregistrovaní prvýkrát v Maďarsku, lebo Maďarsko je tá hraničná línia, dajme tomu s Ukrajinou, Srbskom, a to sú krajiny, ktoré nie sú v Európskej únii, to je tá vonkajšia hranica Schengenu. Takže kým predtým ich Maďari zadržiavali, na ukrajinsko aj tej srbskej strane, tak teraz akože ten nový premiér Peter Maďar by teda ich nemal zadržiavať, ale on má troška iné názory na toto. No, čiže
ak ich budeme chcieť vrátiť, alebo ich nechceme prijať, tak máme platiť 10 000 eur za jednoho migranta. No ak nám sem nasačku 1 000 000, to je klasické výpalníctvo EÚ a Európskej komisie, ktorá v podstate okrem diktatúry, cenzorstva, zakazovania slobody prejavu a ožobračovania ľudí cez výpalnícke, kade ETS, čiže emission trade a tak ďalej, viete čo, nás idú zničiť, lebo idú zachráňovať zelenú klímu, idú robiť dumping na práce. Takže pakt migračný reálne nemá nič spoločné s migráciou, má spoločné so zničením pôvodného obyvateľstva, s výmenou obyvateľstva, s tým, aby isté etnikum z Blízkeho východu, z takého malého štátu na vyvolalo nielen nepokoje, občianske vojny a v podstate, aby sa Európa ako taká zničila. I to je jasný cieľ. No, takže... A toto však, ale toto hra musí vidieť každý chuj. Nie. Toto nevidia? Nie, on to nevidia? Propaganda je neuveriteľná vec. Poprvé, veľa ľudí nemá o tom ani šajnu, tak 40% ľudí sa nezaujíma o politiku. Takéto dôležité veci, ako napríklad aj my hovoríme, tak by malo sledovať 100 000 ľudí. No len ide o to, že problém je už ten, že už dneska aj naši diváci, aj my, aj kdokoľvek, kto chodí, tak stretáva tu rôzne osoby, ktoré by tu vôbec nemali čo robiť. A ja sa pýtam, že čo tu kurva robia? Toto sem dotiahlo, veď ten pakt ešte nebol vo funkcii, ale oni už tu sú. No, viete, ak máte vládu, ktorá hovorí, že potrebujeme 150 000 moslimských Uzbekov, Uzbeci moslimskí nie sú kompatibilní s nami. Netvárme sa, že nejaká sovietská republika a že sú iní a že chcú pracovať a tak ďalej. Je to nekompatibilné náboženstvo a v Ruskej federácii, ak vynecháme tie kaukázske moslimské etnika typu Čečenci a tí ostatní Dagestánci, lebo viete, aj Čečensko, hlavne mesto Grozný. Tam máte dve tie bulváry. Jeden je bulvár Putina, druhý je bulvár Kadyrova a potom tam máte, ďakujeme, Danka, pozdravujeme, a máte tam aj 20 mešít. Ale Kadyrov tam vládne pevnou rukou, to znamená, a dostáva aj na to isté príspevky, ale Čečensko je len 1,3 miliónové. Dagestan, potom ešte kúsok na tom Severokaukaze a potom zrazu zistíš, že najproblematickejšie sú Tadžici a Uzbeci v Ruskej federácii. Tam sú celé gangy, tam sú celé komunity, majú podkúpenú v mnohých veľkých oblastiach políciu, lebo takto funguje. Aby gang mohol byť úspešný, tak jednoducho ten gang automaticky môžete si pozrieť na môj Telegram, kľudne si môžete dať follow, alebo teda pripojiť sa. Je tam celý text, že ako to vlastne, ja len ešte, aby som nezabudol, toto je dôležité. Takže milióny ľudí sa môžu vydať na cestu z Afriky, ale aj z Ázie, hlavne z Južnej Ázie a tej juhozápadnej Ázie, napríklad ale aj zo Sudánu, z Afganistanu a každé toto obyvateľstvo, viete, aby sme si my vysvetlili jednu vec, Egypt 100 miliónov. Etiópia, viac ako 100 miliónov. Každá z tých krajín, nebavme sa o Pakistane, 300 miliónov. Ale tam ani nevedia, či ich je 280 alebo 320. Hej, to sú také čísla. India je Stratili sa niekde, možno, že tých 20 miliónov sa stratilo niekde možno v tých poliach, kde vyrábajú heroín. Takže je dosť možné, tie polia sú dosť veľké. To je veľká krajina a India 1,5 miliardy. Tak ale dobre, však toto sú veľké čísla, veď to všetko vieme, ale ja nedokážem stále pochopiť tomu, že čo oni sem idú, akože. Oni sem idú ako čo kolonizovať tento priestor? Akože nás chcú odtiaľto dostať preč, vyhľadiť, akože zdevastovať. Oni sa takto na to nedívajú. Oni idú na cestu za lepším životom. Áno. Sú agresívnejšie ako my, sú výbojnejší a idú za svojím snom. Väčšina tejto, povedal by som, ak to tak môžem povedať, aby... No je to niečo podobné, ako napríklad Kolumbíci alebo takíto z Južnej Ameriky prichádzali v 70. 60. rokoch do Ameriky. Áno, do USA. A tam začali robiť obchody s drogami. Áno. A hento tamto, rezali sa tam mačetami, vstrieľali sa tam. Len napríklad to sú oveľa menej ľudnaté štáty. Kolumbia, napríklad Venezuela má 30 miliónov. 30 a 300 sú podstatné rozdiel. 30 a 1,5 miliardová. To je dobré, však, ale keby moc chceli, tak však jaké množstva sem dokážu akože prejsť? No, migračný pakt... Však ich keby sem došlo toľko, však to sa to aj nezmestíme. Toľko by nás bolo.
Kde by žili? Pod mostom? No, my sme mali teda pripraviť, myslím teraz my ako Slovenská republika, lebo tak platí to aj pre nás. Viete, ja som viackrát povedal jednu vec dôležitú, že ďakujeme veľmi pekne za podporu. A ja som veľmi rád, že môžem byť host, pán Kamienok. Tu mám otázku, pán Kamienok. No. Videl si naživo albánsky gang pozostávajúci z 15 až 23 ročných chlapcov, je ich 5 tón? 5000. Takto, v Albánsku nie, lebo albánska mafia sa z Albánska, kde je nízka ekonomická kúpna sila, presunula do Európy a ja si myslím, že albánska mafia robí veľké peniaze od Bratislavy na západ, to znamená až po Švajčiarsko, Rakúsko, Nemecko, Holandsko a tak ďalej. To je ich, lebo tam sú peniaze. Najväčší obchod momentálne spravil albánsky premiér, ktorý teda im za 6 miliárd predal Trumpovcom, ten Kušnírovi a tak ďalej. 6 miliárd im predal ostrov plus ďalší ostrov a istý časť tých lagún oproti Vlore. To je Južné Albánsko. Ja som v tom Vlore bol, viackrát sme cez to išli aj bicyklovali sme sa cez Vlore a vidíte ho, ten ostrov, akože vidíte a pokračujete na ten záliv. Pod Vlore je ešte Orikum. Tam potom pod Orikumom je taká námorná základňa albánskych síl, no military base. Tam ako vám povedia, že nie, ale dá sa ešte ako ich obísť a tak ďalej. No ide o toto, že oni vlastne ten ostrov Sazan, no, to je reálne, to má menej ako 6 km štvorcových. Niekto si povie, že to je nič. Ale to je strategické územie na približne pod nejakou 40. rovnobežkou. Hej. My sme predstavovali 48. rovnobežka Severnej zemepisnej šírky, tu sme nejakej 40. Sarande už je 39. rovnobežka Severnej zemepisnej šírky a Sarande je dole na juh. Ale majú istade káble, prípadné ropovody, plynovody a všetky tie siete a kadejaké dátové veci, ktoré pôjdu z Blízkeho východu. Zo štátu, ktorý to bude celé kontrolovať. Hej, čiže strategické územie, navyše to už je oblasť, kde sa Jadranské more stretáva s Jonským morom. Je to také kľúčové, lebo medzi Vlore, tam chodí napríklad do Bari, chodí trajekt do Talianska. Hej, tam napríklad relatívne stretnete aj veľa Talianov vo Vlore na dovolenke, ale aj dole v Sarande, lebo tam zase chodí Brindisi, takto chodia trajekty hore-dole. To len takto, akože z východu na západ a zo západu na východ chodia trajekty Albánsko, Taliansko. Ja som presvedčený, že na čo by albánska mafia pôsobila v Albánsku, keď tam obchod snov za 6 miliárd, to na albánske, myslím, dolárov, tak to je obchod snov, vykeťasila teda albánska vláda. To sú strašné peniaze, Albánsko zase nie je taká bohatá krajina a keď porovnávam silu tej ekonomiky a vôbec aj silu, čo sa točí v tej ekonomike, tak to sú strašné peniaze. Preto aj v Albánsku boli také obrovské nepokoje, lebo je to istá strata suverenity. Vy si albánsky vlastne čelný predstaviteľ predal strategické územie. To je veľmi nebezpečné. Z toho strategického územia, ktoré predtým ten ostrov Sazan, boli tam tisíce rôznych bunkurov a keďakých, ešte keď Enver Hoxha držal to Albánsko pod krkom, tak oni tvrdia, že to bude luxusné turistické stredisko pre elity. No, veľmi pochybujem, či toto je cieľ, lebo viete, máte oveľa väčšie ostrovy v Karibiku, okolo Bahám, teraz ako celkovo v Karibskom, v Indickom oceáne, v Tichom oceáne, ktoré sú svojím spôsobom nie tak na očiach a ktoré majú prváde celoročné počasie. Vo Vlore môže byť teplo ešte aj do začiatku novembra, ale potom tam máte reálne 5 mesiacov nevhodné podmienky na nejakú zimnú turistiku. Denis, Zdravím